Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vitajte pri ďalšej časti nášho putovania myšlienkami Nevilla Goddarda. V predchádzajúcom videu sme si vysvetlili jednu z jeho najznámejších techník žiť od konca. Hovorili sme o tom, že svoje želanie nemáme vnímať ako niečo vzdialené, ale ako niečo, čo už patrí do nášho života. Dnes sa pozrieme na ďalší princíp, ktorý je s touto technikou neoddeliteľne spojený. Neville mu dokonca venoval jednu zo svojich najznámejších kníh a dal jej jednoduchý názov Feeling is the secret, a teda pocit je tajomstvom. Keď ľudia prvýkrát objavia učenie Nevilla Goddarda, veľmi často sa sústredia na vizualizáciu. Predstavujú si nový dom, partnera, lepšie zdravie alebo vysnívanú prácu. Každý večer zatvoria oči a snažia sa vytvoriť čo najdokonalejší obraz. A potom sa čudujú, že sa nič nedieje. Neville však opakovane zdôrazňoval, že samotný obraz nestačí. Predstavivosť je nástroj. Skutočnú silu dáva až pocit. To však neznamená to, čo si väčšina ľudí predstaví. Keď počujeme slovo pocit, často si predstavíme silné emócie. Obrovskú radosť, nadšenie, slzy šťastia, eufóriu. Lenže Neville o ničom takom nehovoril. Pod slovom pocit myslel predovšetkým vnútorné presvedčenie, tichú istotu, stav, v ktorom už nepochybujete, že niečo patrí do vášho života. Skúste si predstaviť svoj domov. Keď sa večer vraciate domov, nezažívate obrovské emócie. Neotvárate dvere s výkrikom, to je úžasné, ja bývam práve tu. Nie. Jednoducho vojdete dovnútra. Je to prirodzené. Nepremýšľate, či tam bude aj zajtra ten dom. Nepýtate sa vesmíru, či si ho zaslúžite. Nepresviečate sami seba, že je váš. Viete to. A práve tento pokojný vnútorný stav považoval Neville za neskutočné tajomstvo manifestácie. Podľa jeho učenia totiž podvedomie nereaguje na slová, ktoré vyslovujeme, nereaguje ani na to, čo si želáme, reaguje na to, čo považujeme za pravdu. A pravdu nespoznáva podľa našich vied, spoznávajú podľa nášho vnútorného pocitu. Ak si každý deň opakujete som úspešný, ale vo svojom vnútri cítite neistotu, strach alebo nedostatok, podvedomie prijíma práve tento stav. Nie slova, pocit. A preto Neville tvrdil, že nie je dôležité hovoriť správne vety. Dôležité je dostať sa do správneho vnútorného stavu. Vo svojich prednáškach často vysvetľoval, že človek môže mať veľmi živú predstavivosť, ale ak po skončení vizualizácie vstane zo stoličky a opäť začne myslieť ako človek, ktorý nič nemá, celý proces sa vracia na začiatok. Nie preto, že by vizualizácia bola zlá, ale preto, že skutočný pocit sa nezmenil. Jedným z krásnych príkladov, ktoré Neville opisuje vo svojich prednáškach, je príbeh ženy, ktorá túžila po vlastnom dome. Každý večer si nepredstavovala samotný dom zvonku, nevizualizovala záhradu ani fasádu, namiesto toho si predstavovala úplne obyčajnú scénu. Predstavila si, že stojí vo svojej kuchyni a rukou sa dotýka kuchynskej linky. To bolo všetko. Niekoľko sekúnd. Ale počas tej chvíle necítila túžbu dom raz vlastniť, cítila, aké prirodzené je dotýkať sa vlastnej kuchyne. Neville vysvetľoval, že práve táto prirodzenosť bola dôležitejšia než samotný obraz. Nešlo o kuchyňu, nešlo o nábytok. Išlo o pocit, že toto je môj život. Možno si teraz poviete, dobre, ale ako sa to dá, alebo ako sa dá takýto pocit vytvoriť? Práve teraz si to spolu vyskúšame. Nájdite si každý večer 5 až 10 minút, keď vás nebude nikto vyrušovať.
Nemusíte meditovať, nemusíte sedieť v lotosovom sede. Stačí, ak si sadnete alebo ľahnete tak, aby vám bolo pohodlne. Najprv sa niekoľkokrát pokojne nadýchnite. Neponáhľajte sa. Vašim cieľom nie je niečo vytvoriť silou, vašim cieľom je na chvíľu spomaliť. Potom si vyberte jedno jediné želanie. Nie 5, nie 10, len jedno. Teraz si vytvorte veľmi krátku scénu, ktorá by bola možná iba vtedy, keby sa vaše želanie už splnilo. Ak túžite po partnerovi, možno si budete predstavovať, ako držíte niekoho za ruku počas prechádzky. Ak túžite po novej práci, možno si predstavíte, ako kolega hovorí: som rád, že ste sa stali súčasťou nášho tímu. Ak túžite po zdraví, možno si predstavíte, že bez námahy vyjdete po schodoch alebo idete na prechádzku a vaše telo funguje presne tak, ako má. Scéna nemusí byť dlhá. Naopak, čím jednoduchšia bude, tým lepšie. Teraz prichádza najdôležitejšia časť. Prestaňte sa sústrediť na obraz. Nesnažte sa ho robiť dokonalejším. Položte si iba jednu otázku. Ako by som sa cítil, keby toto bolo úplne normálnou súčasťou môjho života? Nie ako by som sa cítil prvú minútu po splnení sna. Nie ako by som sa cítil, keby som práve vyhral 1 000 000 eur. Ale ako by som sa cítil o niekoľko mesiacov neskôr, keď by sa toto stalo mojou každodennou realitou. Pravdepodobne by ste necítili eufóriu. Cítili by ste pokoj, istotu, prirodzenosť. A práve tento pokoj sa snažte na chvíľu precítiť. Nemusíte ho držať 10 minút. Stačí 1 alebo 2 minúty. Potom cvičenie ukončíte. Neville často zdôrazňoval, že kvalita je oveľa dôležitejšia ako dĺžka. 1 minúta skutočného vnútorného presvedčenia môže mať väčší význam než pol-hodina mechanickej vizualizácie. A ako zistíte, že sa vám technika darí? Nie podľa toho, že sa na druhý deň objaví výsledok, ani podľa toho, že budete mať zvláštne znamenia alebo zvláštne sny. Najskôr si všimnete niečo oveľa jednoduchšie. Začnete cítiť menší tlak. Vaše želanie vás prestane naháňať. Nebudete mať potrebu každú hodinu kontrolovať, či sa už niečo deje. Postupne sa objaví zvláštny pokoj. Ako by sa vo vašom vnútri niečo usadilo. A práve to Neville považoval za znak, že ste sa priblížili správnemu vnútornému stavu. Na záver by som vás chcela upozorniť ešte na jednu veľmi častú chybu. Mnohí ľudia sa snažia pocit vytvoriť na silu. Sedia so zatvorenými očami a presviedčajú sami seba: musím tomu veriť, musím cítiť viac. Lenže čím viac sa snažia, tým viac cítia opak. Pocit nemožno prinútiť. Môžete mu iba vytvoriť priestor. Preto sa nesnažte vytvoriť obrovské emócie. Hľadajte pokoj. Hľadajte prirodzenosť. Hľadajte okamih, keď vaše želanie prestane pôsobiť ako sen a na chvíľu sa stane obyčajnou súčasťou vášho života. Práve o tom Neville Goddard hovoril, keď napísal, že pocit je tajomstvom. Nie preto, že by pocity mali nejakú magickú moc, ale preto, že odhaľujú, čomu vo svojom vnútri skutočne veríme. Počas nasledujúceho týždňa skúste každý večer venovať tejto technike niekoľko minút. Nepozorujte iba to, čo sa deje okolo vás. Všímajte si najmä to, čo sa mení vo vašom vnútri. Pretože podľa Nevilla práve tam začína každá skutočná zmena.
Mnohí ľudia očakávajú, že sa na druhý deň zobudia a ich život bude úplne iný. Alebo čakajú zvláštne znamenia, náhody či okamžité výsledky. Neville však učil, že prvá zmena sa neudeje vo vonkajšom svete. Prvá zmena sa udeje vo vás. Možno si jedného dňa uvedomíte, že na svoje želanie myslíte pokojnejšie. Že už necítite takú naliehavosť. Že už nemáte potrebu každú hodinu kontrolovať, či sa niečo deje. Ako by ste vo svojom vnútri jednoducho vedeli, že všetko je na správnej ceste. A práve tento pokoj Neville považoval za jeden z najlepších znakov, že ste prijali nový vnútorný stav. Ďalším znakom môže byť, že sa začnete prirodzene rozhodovať inak, bez toho, aby ste sa nútili. Ak ste si napríklad predstavovali zdravšie telo, možno si zrazu bez rozmýšľania vyberiete zdravšie jedlo. Ak ste pracovali s predstavou úspešnej kariéry, možno sa odhodláte urobiť krok, ktorého ste sa doteraz báli. Nie preto, že sa nútite, ale preto, že sa vo vás niečo prirodzene zmenilo. Podľa Nevilla sa totiž najprv zmení človek, a až potom sa začne meniť jeho svet. Teraz sa pozrieme na niekoľko chýb, ktoré ľudia robia najčastejšie. Prvou chybou je snaha vytvoriť obrovské emócie. Niektorí ľudia si myslia, že musia cítiť obrovskú radosť alebo nadšenie. Ak sa to nedieje, majú pocit, že robia techniku zle. Nie je to pravda. Ako sme si už povedali, Neville nehovoril o eufórii, hovoril o prirodzenosti, o pokojnej istote. Druhou častou chybou je neustále kontrolovanie výsledkov. Večer urobíte cvičenie, ráno otvoríte oči a okamžite sa pýtate, tak čo, už sa niečo stalo? Tým sa však opäť vraciate do pocitu nedostatku. Ak totiž neustále hľadáte dôkaz, že sa to ešte nestalo, vo svojom vnútri stále potvrdzujete, že to ešte nemáte. Treťou chybou je striedanie techník. Jeden deň skúsite Nevilla, na druhý deň inú metódu, na tretí deň ďalšiu a o týždeň začnete úplne odznova. Každá technika potrebuje čas, aby ste ju skutočne precítili a pochopili. Preto vám odporúčam, aby ste počas nasledujúceho týždňa robili iba toto jedno cvičenie. Neporovnávajte ho s inými metódami. Neskúmajte, či existuje rýchlejšia cesta. Jednoducho mu dajte priestor. A až potom si sami vyhodnoťte, čo vám prinieslo. Na záver by som chcela pripomenúť jednu veľmi dôležitú myšlienku Nevilla Goddarda. On nikdy netvrdil, že pocit je kúzlo. Netvrdil ani to, že stačí na pár minút niečo cítiť a celý vesmír sa okamžite zmení. Tvrdil niečo oveľa jednoduchšie, že náš vnútorný pocit odhaľuje, čomu skutočne veríme. A keď sa zmení toto presvedčenie, postupne sa začnú meniť aj naše rozhodnutia, naše správanie, naše reakcie a napokon aj okolnosti nášho života. Počas nasledujúcich 7 dní si preto každý večer nájdete niekoľko minút. Vytvorte si jednoduchú scénu. Nechajte ju vo svojej mysli ožiť. A potom už nehľadajte silné emócie. Hľadajte pokoj, hľadajte prirodzenosť, hľadajte pocit, že vaše želanie už patrí do vášho života. V ďalšom videu zostaneme ešte pri Nevilleovi Goddardovi a pozrieme sa na jednu z jeho najhlbších myšlienok. Neville totiž tvrdil, že v skutočnosti manifestujeme to, čo chceme. Manifestujeme to, kým veríme, že sme. A práve o zmene vnútorného stavu a identity bude naša ďalšia spoločná cesta. Ak sa vám dnešné video páčilo a prinieslo vám novú inšpiráciu, budem veľmi rada, ak mu dáte like, odoberiete môj kanál a kliknete na zvonček, aby vám neušlo ďalšie pokračovanie série História modernej spirituality. Ak poznáte niekoho, komu by toto video mohlo pomôcť alebo ho inšpirovať, budem vám veľmi vďačná, ak ho s ním budete zdieľať. Ďakujem vám za váš čas
za vašu dôveru a za to, že spolu so mnou objavujete myšlienky veľkých duchovných učiteľov. Prajem vám krásny deň, veľa pokoja vo vašom srdci a teším sa na vás pri ďalšom pokračovaní našej spoločnej cesty. Namaste.